Milí priatelia, za ostatných krátkych 25 rokov som stretol zo pár mladých mužov, ktorí na prvý pohľad vyzerali, že sú múdri, bystrí, kritickí a suverénni. Sú to dobré vlastnosti, keď sú všetky spolu. Ak ostane len suverenita a chýbajú tie tri, tak je to zväčša blbec. Jeden z tých ľudí bol ten, ktorý včera na diskusnom fóre SAS vyvolal, myslím, súhlasný mrmot. Volá sa Lukáš Krivošík. Bol študentom Univerzity Komenského. Ten druhý stojí tu, Tomáš Salaj. Pred 22 rokmi prišiel na dekanát lekárskej fakulty, ktorej som vtedy slúžil ako prodekan. Pichol do mňa vo vzduchu prstom a povedal: pán prodekan, mám 3 otázky. 3 otázky položil jasne, zrozumiteľne a dalo sa na ne rozumne odpovedať. Treba povedať, že človek sa až diví, ako starne. Dnes je tu stále mladý Tomáš Salaj, ktorý vám povie diagnózu polymorbídneho, do slovensky preloženého na viaceré choroby trpiaceho pacienta, zvaného slovenské zdravotníctvo. Ja som sa pre istotu pýtal, či môžem povedať aj k niečomu inému pár slov, tak poviem jednu vetu k niečomu inému. Pozerám sa na tie vety, tak ja to stihnem. K niečomu inému som chcel niečo povedať. Priatelia, krásny deň. Ste priatelia pre mňa, lebo keď si robím tie porovnania, že ktorá strana mi je najbližšia a vyplňam rôzne tie dotazníky, tak mi tá Saska vychádza, keď nie na prvom, najneskôr na druhom mieste. A chcel by som vám, prosím vás pekne povedať, jednu spätnú väzbu, ktorú mám ja. Nemusíte sa so mnou stotožňovať, ale vám chcem niečo povedať, čo si myslím. Kritický duch. Kritický duch, presne. Mám iba jednu otázku, či jednu pripomienku. A to je, že ja som slniečkár a nepáči sa mi tá, podľa mňa, nekonzistentná komunikácia, ktorú máte k Ukrajine, k utečencom. Koniec okienka. A zdravotníctvo. Mohol som vás týrať samozrejme nejakými grafmi, ale myslím si, že nie je to nevyhnutné. Hlavný problém slovenského zdravotníctva, keď ich milión, hej, 7 minút mám, milión, nemám šancu vymenovať, ale keď hľadám ten spoločný menovateľ, čo je spoločné medzi tetou Ankou, čo je spoločné s luxemburským stravovaním, čo je spoločné s CTčkom v Piešťanoch a tak ďalej, na konci dňa Paška to nie je. Na konci dňa ten spoločný menovateľ je štát a štátne vlastníctvo. Možno pred 15 rokmi by som si myslel niečo menej radikálne, ale dneska som o tom hlboko presvedčený, že chyba nie je v Paškovi. Nech by tam bol červený, modrý alebo zelený, vždy by sa našla nejaká jeho teta, ktorá by dostala dobrú zmluvu. A k tomu ja mám taký príklad, práve doktor Rosuský je mi vzorom pre takéže príklady. Používam na to, že vtip. Na vtipe sa to ľudia dobre pochopia, dobre naučia. Stretne sa Slovák a Angličan v Senci na jazerách, sedia tam, popíjajú pivo a ten Slovák hovorí po chvíle tomu Angličanovi, že počúvaj, ja tu mám krásnu záhradku, mám tu, chcel by som tu mať pekný trávnik, nasadil som trávnik, ale pozri sa, celé je to hnedé, vôbec to nevyzerá ako u vás v Hyde Parku, taká pekná zelená tráva, to som chcel mať anglický trávnik. No a ten Angličan mu hovorí, tak ale samozrejme to nejde len tak, to musíš mať špeciálne anglické semeno, mám, kúpil som na eBay. Ale to musíš polievať, strihať a tak ďalej, robím, mám sprinklery, zasievam, valcujem a tak ďalej. Hnojiť to musíš, hnojím, pH 6,8, pH 6,8. A stále to nevyzerá tak, ako u vás v Hyde Parku. A robíš to už 300 rokov? My ten trávnik na Slovensku valcujeme 25 rokov. Za posledných 100 rokov sa v tejto krajine vystriedalo 8-9 režimov. Prisahali sme na takú a onakú vlajku. Štát zobral majetky ľuďom, statkárom, židom, komunistom, antikomunistom, katolíkom, nekatolíkom. Skrátka, dôvera ľudí, ktorá každý v tejto miestnosti má niekoho v rodine, kto bol nejakým spôsobom postihnutý, a dôvera ľudí v štát je taká, že kto neokráda štát, okráda vlastnú rodinu. Máme to naťahané s materinským mliekom. 300 rokov nevalcujeme ten trávnik, nemôžeme očakávať tie výsledky, také, aké sú povedzme možno v Londýne alebo niekde v Spojených štátoch amerických. Preto si myslím, že by zdravotníctvo nemalo byť štátne, štát má kormidlovať, nie veslovať. A to je teda moja prvá hlavná diagnóza pre slovenské zdravotníctvo. Mám tu ešte 4 poznámočky, kratšie, aby som sa zmestil do času. Praktický problém slovenských pacientov je, že nepoznajú, aký je ich nárok. Ústava hovorí, že máte nárok na bezplatnú zdravotnú starostlivosť za podmienok, ktoré povie zákon. Zákon hovorí veľmi všeobecne.
A ľudia nevedia, kedy majú dostať, čo majú dostať, ako dlho majú čakať, či majú za to niečo platiť, alebo nemajú niečo platiť. Čiže pokiaľ nemáme jasne vymedzený nárok poistenca, tak ten nárok potom stanovuje lekár, ktorý na vás zažmurká, občas otvorí šuflík, aby ste tam strčili peniaze a podobne. Ďalší problém, ktorý je na opačnej strane, nie na strane poskytovateľa, na strane regulátora, ale na strane pacientov, je compliance, také strašne cudzie slovo, ale hovorí sa tomu, že miera spolupráce pacienta s tým systémom, dodržiavanie liečebného režimu. Rozprávali sme sa o nemenovanom profesorovi Traubnerovi, ktorého keď som minule stretol na nejakej žúrke, tak medzi prvými utekal, aby dostal nejaký koláčik, aby ho nevidela žena, že si dáva ten koláčik, lebo je cukrovkár. No tak dobre, potom si šľahne dvojnásobnú dávku inzulínu, ale no to sa my všetci poskladáme. Compliance pacientov bez spoluúčasti je podľa mňa veľmi ťažká. Bez motivačných programov ťažká. Ale bez spolupráce pacienta na chronické chorobe tú chorobu nedostaneme pod kontrolu. Tretí ešte bod mám demografická kríza. INECO vypočítalo, že v roku 2060 bude kumulovaný dlh zdravotníctva asi 75% HDP. Obrovské číslo, dané tým, že starneme, stále menej ľudí je schopných platiť odvody zo mzdy, musíme nájsť nejaký iný spôsob financovania zdravotníctva, lebo na to nebudeme mať. No a posledná vec, ktorá sa týka toho, že OK, možno si hájim nejaký vlastný biznis, že ako analytik by som chcel mať dáta, ale nemôžeme prijímať rozhodnutia v tejto krajine o zdravotnej politike bez toho, aby sme niečo nemerali, lebo čo nemeriame, to neriadíme, a my hromadu vecí nemeriame, respektíve ak ich meriame, meriame ich zle. A prípadne, keď už nebodaj nejaké dáta máme aj dobré, tak sa spýtam v dôvere, či mi dajú nejaký zoznam vecí. Dajú. V Unióne dajú. Všeobecná zdravotná poisťovňa povie, že je to obchodné tajomstvo. Priatelia, veľmi rád som si prečítal program SAS, bude o ňom hovoriť Peťo Osusky. Ten program je naozaj dobrý, odpovedá na väčšinu týchto mojich problémov sformulovaných a dúfam, že aj spolu s SAS sa podarí tých 300 rokov ten trávnik valcov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem ti, Tomáš. Dúfam, že nebudeme čakať, kým sa to SAS podarí 300 rokov dojsť k tomu valcovaniu. Takže mám 2,44. Ako si povedal, zadefinujeme nárok pacienta, aby bolo na štartovej čiare jasné, čo má nárok gratis, čo dostane a čo mu každý musí dať. Každá poisťovňa. I súkromné, i ŠZP, ktorú aj tak by sme najradšej rozložili najmenej na 3-4 ďalšie, predali ich v medzinárodnom tendri, peniaze rozumne investovali, ale hlavne zvýšili konkurenciu na trhu. Všetky tie poisťovne, i tie dnešné, i tie budúce, budú musieť splniť tento zákonný nárok, ktorý pacient bude mať jasne definovaný, a potom budú môcť prípadne tvoriť zisky a zároveň vytvárať individuálne poistné plány pre rôznych ľudí podľa ich rôznej vôle pri splnení tohto základu. Keďže vieme, že dosah Tety Anky, reperov a mnohých iných je tam, kde môže kradmou rukou v duchu sama chalúbku siahnuť na peniaze vás, vybraté na vaše zdravie, akýmsi spôsobom štát, a ťažiskom takýchto miest operácií sú práve nemocnice. Domnievame sa, že treba zrušiť akékoľvek štátom vlastnené nemocnice, hoď aj v úvozovkách, a všetky nemocnice postaviť na rovnú čiaru akciových spoločností, kde by zdravý rozum majiteľom, nech už budú akýkoľvek, kázal rozumne vynakladať prostriedky, investovať, aby boli konkurencieschopnými. A tu už úsmevom pozeral na Tomáša Eugen Jurzica, význačný predstaviteľ kontrolovania, overovania a rozhodovania na základe faktov. Tie nemocnice potom budú musieť byť poctivo rankingované z hľadiska dĺžky čakania, počtu zlyhaní pri operáciách, celkovej starostlivosti, hygienickej úrovne, aby sa na trhu vytvoril skutočný tlak na tom, že nemocnica so švábmi, hnísajúcimi osteomielitídami a všetkým ďalším proste skape sama od seba. Pokiaľ ide o takú praktickú vec pre vás. Dnes má lekár v teréne limit. Ten limit pozostáva v tom, že sa mu môže stať, ak je dobrý doktor a chodia k nemu pacienti, radí, lebo dobre lieči, že 22. v mesiaci je na čiare. Rein teoretisch by mohol vyvesiť cedulu cholera mor a nerobiť, lebo má splnené.
Existujú iní lekári, ktorí možno nebudú mať ani 31. čiaru, pretože k ním nechodia, lebo majú isté parametre, pre ktoré k ním nechodia. Je dnes nehorázny stav, že vy nemôžete prísť tomu doktorovi 23., aby za vás zostal poctivo za vašu liečbu zaplatené, pretože má limit. Zrušíme tieto limity. Dobrí doktori nebudú mať limit a budete k ním môcť prísť aj 27. A zlí doktori budú vyriešení, ako hovoril pán profesor Klaus, železnou rukou trhu. A úplne nakoniec, všetci sme okrem podaktorých doktorov aj pacienti. A musím povedať, že by sme mali do ústavy dať ako článok aspoň 4, že tvoje zdravie, milý občan, je tvoj kapitál. Starostlivosť oň je tvoja psia povinnosť. A ak sa nestaráš, tak si to v konečnom dôsledku na lôžku s preležaninami, s obezitou, cukrovkou a všetkým ďalším odniesieš sám. To znamená, budeme rozhodne podporovať možnosť poisťovní, aby oceňovala hoc i chorých pacientov, lebo všetci môžeme byť chorí, ktorí, ako hovoril Tomáš, spolupracujú so svojím doktorom, ktorí pri cukrovke nežerú torty na úval, ktorí pri iných chorobách poctivo dodržiavajú to, čo majú doporučené, chodia na pravidelné kontroly a bránia tým, viete čomu? Že na ich následnou nedisciplinovanosťou zhoršený zdravotný stav sa pri ťažkých situáciách tej choroby potom neskladáme my všetci. Na ich amputované nohy pri cukrovke, na ich vozíky elektrické, na všetko to, čomu sa okrem nešťastia dopracovali aj vlastnou nedisciplinovanosťou a na čo sa teraz skladáme, lebo sa na to tie peniaze, na ich nedisciplinovanosť míňajú. A úplne posledné, keď už sme v kapitole zdravotníctvo a vo voľbách, je tam toho oveľa viac, ale keďže v tejto sále predpokladám, že sa vyskytuje iná populácia ako na našich školách, kde štúdia PISA ukazuje, že pochopiť písaný text je pre mladých dosť problém. Vy všetci písanému textu iste rozumiete a zvyšok si prečítate v brožúre. A nakoniec vám želám, aby sme tých 140 dní prežili v pevnom zdraví, s pevnými nervami, a potom mali dosť pary po volebnom víťazstve ísť ďalej.